Zdravím všetkých poslucháčov Izlab z rádia. Kto sleduje slovenskú fitness scénu už dlhšie, určite neprehliadol fakt, že po dlhej pauze sa na súťažné pódia postavila v jari Julka Melišová, známa tvár slovenskej fitness scény. No a po slovách, ktoré naznačovali úplný koniec kariéry, sa Julka vrátila vo veľkom štýle. Julka, ahoj. Ahojte, ďakujem pekne. Prečo si sa rozhodla znova začať súťažiť? Ono to nebolo ako nejaké úplne plánované, v podstate tým, že môj Michal súťaží, tak nejak tak sa začal pripravovať. Ja som začala s ním a na podnet vlastne jeho a Myšky Kalnosťakovej, že možno, že to nebude až tak zle so mnou, ako som si myslela. Som tak nejak spontánne začala prípravu a ono to celé tak nejak fajn vypadlo, celý čas som sa cítila dobre a postavila som sa na podia, ako nebolo to nič hrotené, takže také spontánna príprava, len tak sama pre seba. Aká bola teda súťažná príprava? Súťažná príprava, ona začala niekedy v novembri v podstate, kedy som si sa viac zamerala na stravu, viac som sa zamerala na tréningy, všetko som si začala zapisovať, riešiť nejak tak taktickejšie, už som to všetko sa snažila smerovať vlastne na ten apríl v podstate. No a ja som asi tým teraz už nejak tak známa, neviem či známa, neznáma, ale fungujem tak nejak flexibilne, čo sa výživy týka, takže ja som sa len odsledovala, na čom aktuálne som a v podstate keď som išla do diety, tak som klasicky zvolila deficit, ale naozaj čo sa týka stravy, ja som veľmi flexibilná, aby som sa cítila v pohode a v podstate celú tú prípravu som chcela riešiť tak, že sa budem cítiť dobre a nechcem sa nejak extrémne obmedzovať, aby som vládala hlavne pracovať, byť oporou mojim dievčatám a aby som dokázala fungovať vo vzťahu, fungovať s rodinou. Takže tak nejak pocitovo som potom neskôr pridávala tréningy, bolo tam aj nejaké kardio, ale všetko tak nejak s mierou a úplne v pohode s úsmevom na tvári. Ako to teda reagovalo tvoje telo? Pretože ty si, ak si dobre spomínam, tak rok a pol si nesúťažila. Hej, rok a pol myslím, že to bol a moje telo reagovalo výborne vlastne. Ja som sa ten rok a pol v podstate dávala dokopy. Ja som to telo mala také kadejaké rozhodené, by som povedala. A ja som si potrebovala možno, že aj tak trošku oddychnúť, trošku si dať dokopy súkromný život, aj ten pracovný, nejak si nastaviť proste všetko, tie hodnoty, priority. A myslím si, že to, že som to začala riešiť tak, no nie úplne ako keby prehnane vážne, že som to mala trošku tak na háku, tak to mi strašne tak podľa mňa pomáhalo. Tá psychika mňa asi urobila úplne najviac, takže keď som sa pozrela fakt realite do očí, to čo potrebujem, nikdy som si nezakrývala oči niečím, že proste, neviem, veľa dievčat si klame, tak ja som si vôbec neklamala tým, že som si postavila reálne zrkadlo, tak som v podstate vedela, sprijala som proste danú situáciu a jednoducho som ju riešila v rámci celých tých podmienok, ktoré som mala, takže ja si myslím, že to telo mi veľmi dobre reagovalo, ale fakt tam sa bola veľmi dobre to psychické nastavenie. Ja som bola počas celej diety, som mala fakt veľmi dobrú psychiku a celý ten maintenance som mala veľmi, veľmi dobre nastavený, takže to je super. Spomínala si teda, a to v podstate pokračuje stále. Spomínala si teda, že si chcela byť aj trénerkou, teda chcela si byť oporou pre tie dievčatá. Aké je to byť trénerkou a zároveň pretekárkou? Nemala si občas pocit, že jedna činnosť ide na úkor druhej, alebo si sa vtedy tak zastavila, že aha, to už to veľmi hrotím? Mm-hmm. Vieš čo, ja som tak nejak celý čas s tým kalkulovala, celý čas som dievčatá na to pripravovala, v podstate na samotný ten deň súťaže som dievčatá pripravovala s tým, že budem tam už aj ja s nimi stať na tom pódiu, ale bolo to super, lebo ja som zo začiatku fakt tvrdila to, že proste to sa asi ani nedá úplne sklobiť. No teraz som trošku zmenila názor, lebo tie súťaže na Slovensku boli úplne super. Prvá súťaž bola v Levoči a ja som mala dievčinu v kategórii, dokonca sme boli spolu vo finále a v podstate v tých prvých vyvolávaniach ona stala predo mnou, tak ja som jej tak zozadu šepla, čo má zlepšiť, ako má prehnúť chrbát alebo čokoľvek napnúť zadok. Takže vlastne mňa
to bavilo možno, že ešte viac ako z pohľadu len toho trénera, lebo z pohľadu trénera je súťaž pre mňa o mnoho taká, no, viacej taká stresujúca, hej, tým, že v podstate som tam len ako trénera, len sledujem prebieh celé tej súťaže, tak pre mňa to moje súťaženie, mi tú súťaž normálne celú tak odľahčilo, som to tak prešla, dievčatá, verím, že nemali pocit z toho, že by som sa im nevenovala, oni boli fakt dopredu nachystané, všetko mali dopredu do bodky poriešené so mnou, takže tá súťaž to už bola fakt len čerešnička na torte a zmakli sme to podľa mňa dobre. Nesúťažilo mi až tak veľa dievčat. Túto sezónu to bude už trošku iné, ideme trochu viacej dievčat, tak, ale ja verím, že to zmakneme. Zmakneme, bude všetko v pohode. Aké sú teda tvoje spomienky na Levoču? Ty si tam vyhrala a teda po takom dlhom čase, kedy si nesúťažila, hneď víťazstvo. Vôbec som to nečakala, ako ono to znie ako klišé, ale ja som fakt išla so strašne malou dušičkou späť na ten stage, s tým vôbec som netušila, ako to bude vyzerať, ako ja som vedela, že to moje telo vyzerá dobre na to, čo som ukázala v minulosti, že proste tá forma bola najlepšia, ako som kedy mala, ale vôbec som nevedela, že kto sa tam vedľa mňa postaví, ako to bude vedľa tých dievčat vyzerať a v podstate ja som tam s tými dievčatami vo veľmi dobrých vzťahoch, akože celkovo a mne v tom týždni že jedna pretekárka z mojej kategórie napísala, že Julie, tam ideš vyhrať, ja mám taký pocit, že ty tam ideš proste vyhrať a ja som opísala, že čo si, to je inak bývalá reprezentantka, vrám, že čo si, že vôbec nie, že ja proste budem rada, keď budem vo finále, ako fakt som si nedávala nejaké medailové ciele. A keď som tam vyhrala, no ako ja viem, že to je Levoča, že to je nejaká pohárová súťaž, že to nie je nič majstrovské, ale pre mňa to bolo skvelé, proste taký pocit zadozučenia, že som to dala tým svojim systémom s úsom na tvári celý čas vo výbornej spoločnosti proste skvelých dievčat a ono to išlo úplne parádne. Fakt ja som si to užila, tá súťaž napriek tomu, že bola fakt zdlhavá, veľa ľudí sa na to sťažovalo, tak pre mňa to bola super súťaž, že som si to užila, vôbec mi nevadili žiadne čakačky. Ja som bola tam ako také malé dieťa, ktoré sa tešilo z vianočného darčeka a fakt to bolo super pre mňa. Potom si tú svoju formu ešte vylepšila, teda na majstrovstvá Slovenska, tam si skončila strieborná, ak sa nemýlim teda. Áno. Aké sú to pocity, aké sú to spomienky, čo hovoríš na majstrovstvá Slovenska? Majstrovstvá Slovenska bola skvelá súťaž, lebo po minulom roku, alebo po tých predchádzajúcich rokoch, keď to sledujem z tej strany toho trénera, som mala pocit, že tá úroveň tých pretekárov trošku akoby ide dole. Ja nehovorím, že teraz nejak enormne stúpla, ale tým, že sa zo šiestich kategórií sa to zlúčilo do štyroch výškových kategórií, tak veľa dobrých dievčat sme boli v podstate v jednej kategórii a tá moja kategória podľa bola naozaj super nabitá. Aj keď som pozerala fotky, aj také amatérske fotky, videá a tak ďalej, z celé tej súťaže, tak sa mi zdalo, že proste fakt, ako, že tie dievčatá vyzerali super, alebo neviem, fakt ako, myslím si, že to nebolo len z pohľadu toho pretekára, ale fakt z pohľadu človeka, ktorý sa tomu venuje aj ako tréner. Takže sa mi to zdalo proste neskutočne fakt nabitá súťaž. Tam vyhrala Deniska Knaperková, s ktorou sme si ešte písali po súťaži. Ja som jej vravila, že to bolo, a ešte dokonca na podľu sme si vravili, že to bolo proste úžasné. Ako už vo finále aj tam bola vlastne Zuzka Schneiderová, tam boli tri v top, že to bol fakt jeden skvelý súboj v podstate a hrozne ma to bavilo ako súťaže, typu, že máš, neviem, pár pretekárov v kategórii, ktorí fakt sú na nízkej úrovni. Ja si myslím, že to víťazstvo nechutí tak dobre, ako keď jednoducho sa postavíš na stage, máš tam veľa kvalitne pripravených dievčat a zrazu získaš striebro. Fakt to bolo pre mňa úplne neskutočne, fakt skvelé, výborne som si zasúťažila a to sú pre mňa ako reálne súťaže, ktoré majú pre mňa nejakú hodnotu. Potom nasledovali teda majstrovstvá Európy, na ktoré si sa nominovala. Verila si tomu vôbec, že sa nominuješ? A aké sú teda spomienky na majstrovstvá Európy? Hoci teda pre Slovensko to nebol šťastný rok a myslím, že nielen Slovenky boli trošku prehliadnuté teda na pódiu a cenný kov sme nepriniesli. Majstrovstvá Európy, no jednak čo sa týka nominácie, ja som dostala nejaké echo od reprezentačnej trenérky ešte asi pred majstrovstvami Slovenska, že podľa toho, ako sa tam umiestním, ako budem vyzerať, by ma chceli nominovať, čo ma strašne moc potešilo, lebo ja som nemala skúsenosť takouto medzinárodnou veľkou súťažou a pre mňa sú majstrovstvá Európy a majstrovstvá sveta top, čo môže pretekár zažiť a kde môže súťažiť.
tak to bolo pre mňa také zadosťučinenie, že som to dala v podstate v roku, keď po takej prestávke, kedy som už fakt myslela, že kašlem na celé súťaženie, že už to fakt pre mňa není. Tak celé sa mi to tak nejak vydarilo, splnil sa mi taký tajný sník, že sa proste postavím na takýto nádherný stage, lebo každý vravil, že Santa Susana je fakt nádherná súťaž. Bolo to nádherné pódium, to za kulisie bolo tak ako no, všade aj v BB súťažiach. Čo ma sklamalo? No sklamalo ma to hodnotenie, že sme všetko vlastne dopadli tak, ako sme dopadli od dievčat, ktoré stále ako keby prinášajú medzinárodné úspechy z majstrovských súťaží. Zrazu sa ani jedna nedostala cez elimináciu, bol tam fakt nátresk tých ruských bikín, ktoré boli fakt krásne, ale do trendu sa nemôžeme trafiť, my musíme robiť to, v čom sme dobre, v čom sa cítime dobre. Jednoducho to nám to nejak nevyšlo, ale ja si myslím, že sme spravili maximum a teda ja sa sama za seba môžem povedať, že som urobila maximum preto, aby som reprezentovala Slovensku najlepšie, ako som vedela a ja som si myslím, že som spravila všetko preto. No tak bohužiaľ to nevyšlo, ale ja som rada, že som tam bola, že som tam stála, viem, ako to tam chodí a viem zase aj moje dievčatá pripravovať, posúvať, ale ako vravím, ja si myslím, že tam nejaké prispôsobenie sa trendu, ako nefungovať naozaj nebude. Takže musíme makať aj hlavne ako tréneri, nech prichádzajú nové talenty, ktorým sa chce naozaj dreť dlhodobo, aby tam tie scény boli, aby boli videné, aby ich tí porodcovia fakt registrovali. A bola by som rada, keby do budúcna aj tí porodcovia sa tam angažovali aj v tých našich bikinárskych kategóriách a aby sme tam mali takú oporu, podporu aj z ich strany. Takže toľko asi k Európe. Bol to zážitok, bolo to super, mali sme mať pomiestnenie a ja verím, že v budúcich rokoch sa bude bikinárkam dať opäť tak ako v minulosti. OK, teda sezóna celkovo, aké pocity v tebe zanechala? Sezóna super, ja som zase sa niekam posunula, veľa ma opäť naučila, fakt znova som získala nejaké nové kontakty, nových ľudí som stretla. Pre mňa, ja to neberiem nejak extrémne vážne, ako šport je to skvelý, len naozaj ja som zase chcela sebe možno, že niečo dokázať, že to dám, možno, že dievčatám byť ísť príkladom, že sa netreba vzdávať, že proste fakt treba veriť, treba makať, hlavne treba makať rozumom a keď človek to robí tak nejak racionálne a netlačí na pú, tak to možno, že niekedy ide ešte trošku lepšie, takže ja mám pocity výborné a uvidíme, čo aj ako ďalej, no. Na záver ešte jedna otázka, ktorú ti určite kladie každý, teda po tejto sezóne. Chystáš sa ešte súťažiť? Uvidíme ťa ešte. Mm-hmm. No a po tejto sezóne ešte by som chcela ísť v jeseň. Veľmi sa posnažím o nomináciu na majstrovstvá sveta. No nakoľko tam máme ešte svadbu v septembri, tak to nejak bude musieť všetko sklobiť prípravy, plus súťaže, tie sú hneď 3 týždne po našej svadbe. Takže uvidíme. Ale vyzerá to tak, všetko sa snažím smerovať, aby som sa na ten stage znova postavila a aspoň aby som si obhajila na Slovensku to, čo som začala vlastne na tú jar, aby to bolo také ukončené pekne a uvidím, čo úplne do tej ďalekej budúcnosti. Ale jesem by som rada štartovala určite. My ti teda budeme držať prsty a teším sa, teda keď ťa znova uvidíme na pódiu, verím, že to prinesie ešte lepšie výsledky ako v jari a určite to budeme teda sledovať a držať ti prsty. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor a za pozvanie.